Vyše 2000 rokov stará tradícia pádlovania na dračích lodiach pochádza zo starovekej Číny. Silueta 12,5 metra dlhej lode pripomína kanoe a základ posádky tvorí 20 pádlujúcich, kormidelník a bubeník, ktorý údermi na kožený bubon udáva rytmus pádlovania. Celkový vzhľad lode dotvára predná špica ozdobená hlavou draka a zadná špica ozdobená dračím chvostom. Tento divácky atraktívny šport má na Slovensku veľmi krátku históriu. Počiatky siahajú do roku 2008, kedy sa začala dračím lodiam venovať skupina nadšencov v Trenčíne, ktorá si dala názov Dračia Légia Trenčín. V celej doterajšej histórii získala množstvo víťazstiev nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. Svoje kvality potvrdila posádka na majstrovstvách sveta v Prahe. V rámci pokusu ako prvá na svete splavila Baťov kanál v dĺžke 65 km a prekonala 14 plavebných komôr. Úspešnú sezónu 2010 ukončila Dračia Légia Trenčín suverénnym víťazstvom na medzinárodných pretekoch na rieke Vltava v Prahe. V nasledujúcej sezóne potvrdila svoje kvality obhajobou víťazstva na Pálavskom festivale, víťazstvom na Brnianskej priehrade a takisto aj na Trenčianskom festivale, ktorý bol zaradený do kalendára Grand Prix Českej republiky. Na prelome rokov 2011 a 2012 došlo k rozdeleniu klubu a vznikla nová posádka, ktorá v rámci kontinuity prijala názov Dračia Légia 2012 Trenčín. Tá si začiatkom roka 2012 zakúpila svoje vlastné plavidlo, ktoré prvýkrát spustila na domáce vody váhu 12. marca 2012. Cieľom je nadviazať na úspešnú históriu a prilákať do svojich radov ďalších, hlavne mladších nadšencov pádlovania. Málo ktorý šport má taký veľký potenciál spájať do jedného kolektívu ľudí bez ohľadu na vek a pohlavie. Príkladom je aj posádka Dračej Légie 2012 Trenčín, v ktorej sú platnými pretekármi aj viac ako 70-roční dorastenci.